Zase zapadá svetlo, ale slnko. No nesvieti práve. Zapadá teraz. Dobre. Odkazujem vám pozdrav od všetkých detí. Sú veľmi spokojné, v komore sa im páči. Tak my vás už druhý rok vítame spolu s Jakubom, vás budeme prevázať týmto táborom. Vítajte na detskom tábore 2016. Prepáčte, musím sa vám ospravedlniť, ale Jakub má dnes vojenskú rozcvičku a trošku stratil hlas. Pridaj! Toto čo je? Vojak, kde máš vojak? No Jakub, skús niečo povedať. Hop, sorry, voláme ma. Tak máme tu hneď prvý deň, deti sú práve na workshopoch, alebo teda krúžkoch a tak ideme sa na ne pozrieť. Športový workshop, tu máme workshop ako prežiť v lese. Igor, ako sa darí? Veľmi dobre. Najlepšie. Čo, Miško, nosíš veci na bunker? Jasné. A kedy bude hotový? Kto vie? A darí sa? Darí. Nech sa páči, pozri. To je váš bunker? Je do koncery. Tak, tuto máme tvorivé dielne. To je nové. A si potom prílep, hej? Ahoj, Saša. Tuto máme chvály. Spasenia môjho i tvojho, Hosanna. Herecký krúžok. Petronelka, koho hráš? Buď Vlka, alebo neviem, Vlka asi. Hráš Vlka? Áno. Zahraj Vlka. Takže odchádzame na výlet, budeme sa kúpať, bude dobré Určite, počasie. bude dosť dobré počasie. Ideme sa kam to, lebo do nejakej nádrže, myslím. Áno, do nejakej nádrže, hej. Ideme sa kúpať Napustíme nejaké vodu, nádrže. vykopeme dieru, napustíme vodu a tam sa ešte nahážem. Presne tak to je, vlastne my budeme pumpovať ruky všetko, aby sme napustili. Igor, už napúšťame vodu do nádrže? Jasné, ale z oného, z toho družstva, čo používajú na umávanie svíň. Pôjdeme sa pozrieť ešte predtým do kaštieľa, takže to bude zaujímavé. Áno, bude to trošku aj taký kultúrny výlet. Múzeum kaštieľa. A akurát na svitlo slniečko, tak možno nakoniec sa pôjdeme aj kúpať, takže uvidíme. Po náročnom výstupe sme sa dostali na hrad Divín. Máme tu takýto krásny výhľad. Je to úplne super. Človek sa snaží robiť zábery, potom nestíha za skupinou. Sme dosť ostri? Ja v živote som. No však aj ja, ale akože tuto, vieš, akože. A nie teraz vážne, takže vítame vás pri kúpalisku. Toto je najteplejšia umelá nádrž. Ako sa to volá? Je to pri Divine a... Proste juh Slovenska, Lážo plážo, hej. Deti sa už kúpu, takže asi by sme tam mali ísť, je tam dosť kriku, takže čaute. Voda je hlboká, ani nedočiahnem. Čo to je? Dobre, ideme. Raz, dva, tri, štyri. Boh je král, víťazstvo je jeho. Halelúja, Boh je šampión a my deti jeho sme. A ešte raz. Z výletu sme prišli domov a po pár dňoch, nuž, ako to povedať, ako keby nám niečo nesedelo. Počuj, Peťo, nevidel si decka, je tu nejak ticho. A vieš čo, aj sa mi to zdá čudné, je to nejak dlhšie ticho. Počuj, Igor, poď sem, Igor. Kde sú všetky deti? Viete? A čo? Som vyhlásil súťaž, koho ročne neuvidím, tak nevyhráva. Aha. A kedy si to spustil? Dneska aký deň? Súrotok. Ja, tak pondelok. Mne sa to zdalo, že to je nejaké ticho, hej, presne. Tak čo rodičia, došli vám decka? Nie, tak to nám je ľúto. Dámy a páni, mysleli ste si, že tento rok budú olympijské hry v Riu? Mýlite sa. Tento rok sme ich presunuli sem k nám.
Jo. Oh! Yeah. Takže vážení diváci, začína to oficiálne. Tuto vidíme zahraničný výbor, Ukrajina, Amerika, ako nosí olympijskú zástavu. A tuto máme našu maskotku tohto ročných olympijských hier s faklou a začína sa obvodný ceremónia. Pri mikrofóne Peter Čuš junior. Zišli sme sa tuto v tento krásny letný júlový a slnečný deň, aby sme zahájili tohtoročnú olympiádu. Vidíme tu zastúpenie naozaj z mnohých denominácií a krajín. Bude to dnes súťaž s veľmi veľkou konkurenciou. Nevieme sa Počúvaj, včera v noci som došiel neskôr na izbu, ne? A normálne som tam došiel a tam robot tak chrápal, proste to sa ne... Babičonkové, ako sa cítite po streľbe zo vzduchovky? Super, dala som 9 bodov. Aké bolo maximum? 10. Ó, tak dobre, to... 9 z 10, pozor, čonkovci to dneska vedú, pozor. Čaute, babi. Ahojte. Už ste hádzali? Nie. A na koľko si trúfate? 70? 5. 80? Mňa ste neprekonali ešte. Hej, Koľko si dal? 120. čo? To myslíš vážne? Jaké máš dlhé ruky? No, však No tak on má dlhé ruky, to je pravda. No. Vážení rodičia, Vítame vás u prírodovedného okienka. chceli by sme vám povedať pár faktov o tomto okolí. Prvý fakt. V okolí tohto lesa a lúky je presne 90 medveďov. Fakt číslo 2. Nájdeme tu veľa zelených muchotrávok, Hnedých muchotrávok. červených muchotrávok, A taktiež sa tu nachádza aj jediný jedovatý had na Slovensku, vretenica. ale okrem toho, to tu je bezpečné.